Gentlemani, povedzme si to na rovinu. Prvé rande nie je vždy prechádzka rúžovou záhradou. Je to ako prejsť cez mínové pole plné trápnych momentov a potenciálnych katastrof. Ty to však samozrejme pokaziť nechceš. Veď práve preto pozeráš toto video. Nemusíš sa však ničoho báť. Prvé rande vôbec nemusí byť hrôzostrašné. Stačí si len zapamätať zo pár základných zásad. Následne to hravo zvládneš ľavou zadnou. Alebo sa minimálne vyhneš najhorším trapasom. Poďme teda na to. Poprvé, v žiadnom prípade nesmieš meškať. Prvé rande je ako pracovný pohovor. Ak to pokašleš hneď na úvod, tak máš solidný problém. Stačí len napríklad meškať. Toto sa v žiadnom prípade nesmie stať. Radšej tam buď aj 20 minút skôr a počkaj ty na ňu. Ja viem, že pravdepodobne stresuješ a dávaš si záležať. No rozhodne nie je pekné nechať dámu čakať. Najmä v prípade, ak sa s ňou stretávaš prvýkrát. Preto radšej 15 minút skôr s úsmevom na tvári ako 5 minút neskôr s výhovorkami. Po druhé, bacha na správny prvý dojem. Ako som už naznačil, aj toto sa dá pokaziť hneď v úvode. Prvý dojem urobíš naozaj len raz a bude sa s tebou ťahať. Prvé sekundy rozhodujú o tom, ako sa slečna bude cítiť po zvyšok večera. Moja rada pre teba je, aby si nič nehrotil do extrémov. Napríklad, čo sa týka oblečenia. Obe strany mince môžu byť katastrofa. Možno tepláky sú pohodlné, no v tomto prípade ich naozaj nechaj na doma. To isté platí o obleku a lakovkách. Predpokladám, že nejdeš na operu do štátneho divadla s dcérou multimilionára. Tam by sa tento outfit možno dal považovať za vhodný. V opačnom prípade budeš pôsobiť až príliš strojene alebo dokonca až neprirodzene. Daj si na seba niečo, čo je v prvom rade čisté a vypraté. Niečo, čo dobre sedí tvojej postave a cítiš sa v tom pohodlne. A hlavne niečo, čo ukáže tvoj štýl. Verím, že veci ako upravená brada, sprcha, deodorant a parfum ti ani nemusím pripomínať. Číslo 3. Buď pri nej galantný. Otvor jej dvere. Pomôž jej s kabátom. Keď si sadá, odsuň jej stoličku. Keď idete okolo cesty, tak buď ty ten, kto ide po strane bližšie k doprave. Psychologicky tak vytváraš bariéru medzi ňou a autami a ona sa tak cíti bezpečnejšie. Jednoducho buď gentleman, nie jaskinný muž. Po štvrté, ako na prirodzený a zaujímavý rozhovor. Predstav si situáciu, že si ako James Bond. Kráčaš slečne oproti, sebavedomie z teba letí na všetky strany. Hlavu máš vysoko, tvoj outfit je dokonalý. No len ako sa ti otvoria ústa, začneš rozprávať o politike alebo svetových sprisahaniach. Katastrofa. Ver mi, ak začneš s týmito témami, tak rande skončí skôr, ako vôbec stihlo začať. Cieľom prvého rande nie je zo seba robiť chodiacu encyklopédiu. Stretávate sa preto, aby ste sa spoznali. Preto sa pýtaj, počúvaj a hlavne jej ukáž, že sa o ňu zaujímaš. Aké má záujmy, koníčky, sny, plány. Bacha však, aby sa necítila ako na výsluchu. Ak sa to hodí, pridaj aj trochu humoru. Zasmiať sa nikdy nie je na škodu, no daj si bacha, aby to nebol lacný až trápny humor. Ako som už naznačil, vyhni sa kontroverzným témam. Na prvom rande máš hľadať zhodu, nie konflikty alebo dokonca hádku. A teda buď aktívnym poslucháčom. To je asi najlepšie, čo môžeš pri rozhovore s ňou urobiť. Okoreň to prikyvovaním, úsmevom, tiež očným kontaktom a ver mi, bude to v poriadku. Číslo 5. Technológie daj bokom. Výdobytky techniky sú síce fajn, no na prvom rande by mali ísť bokom. Začína to už pri vašom stretnutí. Miesto rande máš mať dopredu pripravené spolu s trasou. Nech ti teda ani nenapadne robiť zo seba chodiacu GPS-ku s mobilom v ruke. Relaxuj, užívaj si spoločnú prechádzku a nechaj veci prirodzene plynúť. To isté na rande. Do mobilu pozeraj len vtedy, ak je to niečo naozaj nevyhnutné. V opačnom prípade sa bude cítiť tak, že o ňu nemáš záujem a že ti je tvoj telefon prednejší ako ona. Po šieste, jemný fyzický kontakt. Pri tomto robí veľa chlapov na prvom rande obrovskú chybu. Nemajú totiž ani šajnu o tom, ako zapojiť správny fyzický kontakt. Buď nerobia vôbec nič, alebo naopak to prestrelia až kdesi na Jupiter. Ako teda na to? Doslova
prirodzene. Ak slečna povie niečo vtipné a zasmejete sa, tak ju jemne chyť za rameno. Keď prechádzate cez prechod, tak ju opatrne doprovoď. A hlavne po celý čas sleduj, ako na tvoje dotyky zareaguje. Opäť v tomto smere využij reč jej tela. Tá ti často napovie oveľa viac ako akékoľvek slova. No a teda napokon po 7, na to nadväzujúce, na prvom rande vždy sleduj signály a správaj sa podľa toho. Ak máš pocit, že od teba nejaví záujem alebo je znudená, nenúď ju do toho. Stále je lepšie to ukončiť hneď v úvode, ako si od toho sľubovať niečo, čo nikdy nenastane. Prvé rande má byť hlavne o tom, aby ste sa spoznali a užili si spoločný čas. Možno tá legendárna iskra preskočí, a možno nie. No a čo? V mori je predsa veľa rýb, no táto asi nebola tá pravá. Hlavu hore, nie je to nič tragické. Ak to vyjde, je to fajn. A keď to nevyjde, tak to jednoducho na budúce skúsiš s inou. Jedna rada na záver. Každé dievča má kamarátky a ver mi, aj keby vám to rande nevyšlo, jej kamošky sa o tebe dozvedia. Ako s touto informáciou naložíš, však nechám už len na tebe. Pst, ešte si stále tu? Ak sa ti toto video páčilo, tak určite mi hoď like a daj odoberať. A ak vieš oceniť skutočných tvorcov, tak ma môžeš podporiť aj formou super vďaky. Tu nájdeš dole pod týmto videom v tlačítku pripojiť sa. Ešte raz, díky za podporu a nezabudni na to, čo stále. Buď gentleman.